Dnes je to presne rok. Rok od momentu, keď ma pustili z cely predbežného zadržania. Rok od momentu, kedy pán starosta predstúpil pred kamery. Rok od momentu, ktorý vytvoril veľa otázok, ako fungujú veci v prostredí samospráv a nielen tej našej petržalskej, ale aj iných. Vítam vás pri tomto videu, pohodlne sa usadte, začíname. Nie je cieľom dávať rýchle závery ani uzatvárať príbehy do jednej verzie. Skôr sa na chvíľku vrátime k situácii, ktorá zanechala v ľuďoch viac otázok ako odpovedí. A presne v takom duchu si teraz povieme jeden príbeh. Príbeh, ktorý by mohol začať slovami kde bolo, tam bolo. Ale skôr, než rozprávku, pripomína situáciu, kde sa realita mieša s interpretáciami, spomienkami a tým, ako si ľudia veci spätne vysvetľujú. Poďme teda na to. Na miestnom úrade v Petržalke pracoval Matej, ktorý väčšine meškal. Nie o pár minút, on meškal s istotou človeka, ktorý si už vybudoval vlastný pracovný čas. Raz meškal tak dlho, že už stihol vybaviť 2 telefonáty, zohnať kávu pre kolegov, až si uvedomil, že zmeškal poradu. Auto a úrad boli v jeho prípade niečo ako druhý domov. A často teda na úrade trávil veľa času, viac ako doma. Trávil tam hodiny, dni, dlhé večery, ktoré sa častokrát natiahli až do noci. Tento rytmus fungoval dávno predtým, než sa kauza vôbec začala riešiť. Odchádzal posledný. Bežne o 21., niekedy aj o 22. A neraz sa v týchto neskorých hodinách míňal s pánom starostom, ktorý naopak vtedy prichádzal na úrad riešiť agendu, ktorá presahovala bežný pracovný čas. Tieto tiché nočné pozdravy sa stali takmer rutinou, bez slov, len krátke pozdravy 2 ľudí, ktorí žili úradom z rôznych strán. Na úrade bol typ človeka, ktorý držal tým pokope. Rýchly, hlasný, vždy v pohybe, vždy s kávou v ruke. Bol to on, ktorý vedel kolegov vždy upokojiť nejakou vetou. Kľud, veci sa vždy nejako poskladajú. Ľudia ho mali radi. Kolegovia, aj zamestnanci, ktorých mal na starosti. Často za ním chodili aj s problémami, ktoré presahovali jeho agendu. A on ich vedel posunúť, rozhýbať, alebo niekedy aj vybaviť. A práve preto bol pre mnohých ten, čo to vybaví. A tu sa začína druhá, komplikovanejšia vrstva tohto príbehu. Keď sa neskôr začali objavovať nezrovnalosti a prepojenia, obraz Mateja ako jediného aktéra prestával dávať logiku. Nie kvôli emóciám, ale kvôli rozsahu. Schéma bola príliš rozvetvená, príliš technicky vrstvená, príliš rozložená na to, aby vznikla a fungovala ako dielo jedného človeka, hoci bol akokoľvek šikovný a pohyblivý v systéme. Začala sa preto objavovať verzia, ktorá sa medzi ľuďmi šírila potichu, ale vytrvalo, že Matej v tom nemusel byť sám. Že mohol byť súčasťou širšej siete, kde jednotlivé kroky neboli viditeľné ako celok. A že niektoré kontakty, ktoré si budoval, či už v rámci úradu alebo mimo neho, mohli byť súčasťou niečoho, čo presahovalo jeho kontrolu. V tejto línii úvah sa objavuje aj druhá, citlivejšia možnosť. Že Matej mohol byť vydierateľný. Nie ako hlava systému, ale ako človek, ktorého bolo možno zatlačiť do pozície, kde sa rozhodnutia nerobia slobodne, ale pod tlakom okolností, vzťahov alebo kompromitujúcich väzieb. A práve preto sa stále vracia rovnaká otázka. Či bol Matej ten, kto to riadil, alebo bol Matej ten, ktorého niekto využil v systéme, ktorý bol väčší než on sám. Objavili sa aj pochybnosti okolo samotných tvrdení, ktoré ho mali vykreslovať ako izolovaného aktéra. Rozsah jeho prítomnosti na úrade, jeho každodenné fungovanie a kontakty s kolegami a zamestnancami, ktorých mal na starosti, skôr naznačujú, že bol pevnou súčasťou interného fungovania, nie vzdialenou postavou mimo diania. A tak zostáva obraz človeka, ktorý bol pre kolegov prítomný, užitočný a ľudsky blízky. Ale v širšom príbehu možno len jeden článok sieti, ktorá sa nedala vidieť z jedného miesta. Čím viac sa na jeho fungovanie ľudia pozerali spätne, tým viac sa objavovala jedna vec. Kontakty. Nie ako niečo oficiálne napísané v zozname, skôr ako prirodzená sieť vzťahov, ktoré sa nedajú jednoducho zakresliť. Ľudia z rôznych úrovní, z rôznych miest, z rôznych inštitúcií, ktorí sa v správnych momentoch poznali presne tak, aby sa veci dali posunúť ďalej. A tu sa začali rodiť otázky. Nie o tom, či kontakty existovali, ale aký mali skutočný dosah. Lebo v prostredí, kde sa rozhodnutia nerobia len na papieri, ale aj v neformálnych rozhovoroch, je tenká hranica medzi bežným poznám niekoho a systémom, ktorý funguje sám. A
potom je tu ešte jedna tichšia verzia, ktorá sa hovorí len tak medzi rečou, že kontakty mohli byť aj dôvodom, prečo sa stal pre niekoho užitočným a zároveň zraniteľným. Lebo čím viac ľudí ťa pozná, tým viac ciest vedie k tebe. A nie každá z nich musí byť dobrá. A tak sa z človeka, ktorý vybaví veci, stáva otázka, ktorá zostáva visieť v priestore. Či tie kontakty boli jeho výhodou, alebo jeho slabým miestom. A toto je záver nášho dnešného príbehu. Teraz sa ale presunieme do zákulisia úradu, kde sa veci po všetkom, čo sa stalo, nezastavili, len zmenili rytmus. Dobre, a teraz sa ideme venovať úradu, úradníkom a aj pánovi starostovi. Chcem podotknúť, že proti nemu vo všeobecnosti nemám nič. Stala sa mi s ním aj jedna taká vtipná príhoda. A to bolo ešte v čase, keď som si myslel, že je správny človek a táto príhoda mi to potvrdila. Stala sa mi totiž to taká vec, že som parkoval na parkovisku v Technopole, kde to je platené a išiel som iba do roboty, neviem, okolo 8 alebo pol 9 večer, lebo som musel niečo dokončiť a zrovna som si zabudol peňaženku doma, tak išiel som domov. Bol som dlhšie ako hodinu a tam sa vlastne platí nejakých 50 centov, alebo koľko to je. A zrovna som ho stretol na schodoch. S tým, že ja som nevedel výjsť, musel som sa vrátiť na recepciu a mal som iba kartu. A zrovna som ho stretol na schodoch a on sa ma pýtal, že kam idem. A hovorím, že idem zaplatiť parkovanie, lebo nemám hotovosť a musím zaplatiť kartou. Tak on sa tak pohrábal vo vačkoch, našiel 50 centov, dal mi ich, že to by malo stačiť. Naozaj stačilo a zaplatil som to teda a pomohol mi. Vtedy som si povedal, že správny človek, vždy som ho obhajoval ako starostu aj v roku 2022, keď som bol na komunálnych voľbách ako zapisovateľ, tak som ho vždy tak hájil, hovoril som, že jasne jednoznačne vyhrášek. Robí dobré veci pre Petržalku. No ale potom, myslím, že na konci roku 2023 sa stala taká vec, že bolo odmeňovanie a pani riaditeľky navrhli nejaké odmeny. A pán starosta to chcel ešte vidieť, že to ide upraviť a neštítil sa toho, že vlastne tým upratovačkám, učiteľkám, pomocným silám dokázal zobrať naozaj drobné, pretože mali odmeny navrhnuté vo výške, 50-60 eur a on im dokázal zobrať 10, 15, 20 eur a popri tom rozdať svojim blízkym spolupracovníkom a verným posluhovačom 2, 3, 4 tisícové odmeny. To ma vtedy tak zarazilo a vtedy som si tak začal hovoriť, že asi to nebude úplne tak, ako som si myslel a ako som ho mal teda vykresleného ja. A potom ešte nastala jedna vec, kde spoločne, alebo teda na popud pani Zacharovej začali robiť takú vec, že začali robiť zle zamestnancom škôlok, a to tak, že im začali nútene dávať dodatky s miestom výkonu práce Bratislava Petržalka a pre tých, ktorí nepodpísali dodatok, nebola odmena ani v prvom kvartáli 24, ani v druhom, ani v treťom, ani v štvrtom. Oni to nazvali merateľné ukazovatele, ale nebolo to nič s merateľnými ukazovateľmi, respektíve nemalo to nič spoločné s merateľnými ukazovateľmi, pretože merateľné ukazovatele sú, či si ten daný človek tú svoju robotu alebo agendu robí správne a nie, že či podpíše nejaký dodatok, ktorý si vymyslí niekto v hlave. Takže tam sa stali vydierateľnými. A táto osoba, pani Zacharová, dodnes pracuje na úrade a pán starosta povedal v jednom z vyjadrení, že už prepustil všetkých, ktorí v tom čase, kedy sa mal tento podvod diať, ktorí v tom čase pracovali v mojej blízkosti. No nie je to pravda, pretože pani Zacharová bola od 1.1.2023 po, neviem, či september alebo október 2024, čiže počas takmer celého obdobia tohto podvodu, bola zástupkyňou prednostu pre personálne a mzdové oddelenie.
kde vlastne je prináležalo kontrolovať tieto procesy. Avšak stále pokračuje na úrade. Podľa mojich informácií, ktoré mám z priestoru úradu, tak stále za rovnakých podmienok, akurát už nemá písané, že je zástupkyňa prednostu, ale je schovaná niekde. Neviem, či je v kancelárii pána starostu priamo, alebo pri pani Jančokovej, prvej zástupkyni pána starostu. Takže takto sa majú veci tam. No a ešte teda pár slov k aktuálnej situácii. Viacero z vás sa ma pýtalo na väzbu, na to, ako to prebiehalo, na to, čo momentálne robím, čo mám v pláne do budúcnosti. Tak väzba bola ako väzba. Nemôžem povedať, že som sa mal vyslovene zle, lebo zbor väzenskej a justičnej stráže sa chová naozaj ľudsky. Chovajú sa tam k vám tak, ako sa vy chováte k ním. A keďže ja som sa k ním choval slušne, tak aj oni sa chovali ku mne slušne. Mal som šťastie na spoluväzňov, ktorí boli tiež ku mne ústretoví. Nemal som tam ani jeden zlý zážitok. Ale samozrejme, nie je to ako byť doma. Bol som odlučený od tehotnej priateľky, takže som to mal o to ťažšie. A našťastie sa mi podarilo stihnúť pôrod. Momentálne som vedený na úrade práce a zvažujem kandidatúru na poslanca mestskej časti Petržalka. Pretože zvažoval som to už pred 4 rokmi a potom to, čo sa stalo a po viacerých reakciách, ktoré ste mi písali do súkromnej správy, tak som zhodnotil, že teraz je na to ten správny čas. A dnes som sa vyjadril iba tak v krátkosti. Nespomenul som ani tých starostových kamarátov, jak som sľuboval, pretože jeden z nich mi dokonca písal komentár. Slúbil som, že sa vyjadrím k nemu, len ono by to bolo na dlhšie. Chcel som to tak nejak začať, chcel som oznámiť niektoré veci a sľubujem, že bude aj druhá časť videa, pretože je toho naozaj veľa, čo sa na úrade deje a podľa toho, ako je nastavený ten úrad, tak sa aj diať bude. Tak napíšte mi do komentáru, čo by vás zaujímalo. Buď teda ešte ohľadne kauzy, môžeme pridať ďalší príbeh. Nemôžem vám povedať samozrejme presné mená ani nič, ale môžem naznačiť, ako sme dnes počuli v nejakom príbehu. Pretože vyšetrovanie stále prebieha, samozrejme aj ja som viazaný nejakou mlčanlivosťou. No takže napíšte mi kľudne do komentárov, čo by ste chceli ešte vedieť o tom, čo sa na úrade deje, po prípade niečo späté s touto kauzou. A vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudnite mi dať like, odber, zazdieľajte, nech sa pravda dostane ďalej. A určite bude druhá časť. Teším sa na vás. Čaute.